milí rodičia, kamaráti a v neposlednom rade milí učitelia. Dnes si vypočujeme krátke etudy, ľudové piesne, moderné, ale aj filmové piesne. Budú znieť z klavírnych, keyboardových a akordeónových nástrojov z triedy pána učiteľa Dominika Fabricio. Ako prvý sa vám predstaví Richard Homza z druhého ročníka s cvičením 11 pre akordeón a s ľudovou piesňou Javorovo lístie. Sa vám predstavia Zoja Bobáková, Lilian Bandurová a Anna Bobáková s piesňami Fašiangi Turice, Vešti Zajdu a s popovou piesňou Haleluja od Leonarda Cohena.
Hanková vám na klavíri zahrá cvičenie 3 pre klavír a na záhradce od Martina Vozára. Zahrané akordeóne Diana Poláková. Po nich vám zahrá ešte cvičenie 22 pre akordeón. Slovenskej mamičky a skladbičku Malý zajíček od Martina Vozára zahra Daniela Babiatiková. Thank you.
poslednú si dnes vypočujeme Karen Liškovú, ktorá zahrá cvičenie číslo 5 pre klavír a filmovú pieseň Hedwig's Theme z filmu Harry Potter. Za vynikajúce výkony a pánovi učiteľovi za výbornú prípravu a samozrejme ďakujeme aj rodičom, že to s nami vydržali tento náročný rok. Na záver sa chceme poďakovať, že ste si pozreli koncert do konca. Užite si leto a prajeme pekné prázdniny, plné vody a slnka.